Na ty, dáš mi toho modrého labubu. Kde? Toho tvojho. Tam je. Tu je. Takže moje určite najkrajší. Ešte ty nechtičky. Na ty, vyber si, že ktorý mu chceš dať na nožky. Tomuto zalakujeme týmto nohy. Týmto, tomu modrému, alebo týmto. Ktorému chceš? Ktorej farby mu chceš nalakovať? Tej? Dobre. Čakaj, tak ja svojmu nalakujem najprv. Ak máte nejakého pekného labubu, tak si ho môžete nalakovať alebo proste upraviť nejak. Mne sa toto veľmi páči. Neviem prečo. Lebo ten osamotiel labubu sa mi páči, ale takto sa mi páči ešte viac. Tento like na ty. Natanko si vybral tento, ale tento je krajší. Tento. Ten, len tu už moc toho nemám na to. Ale chceš ho? Dobre. Tak mi ho donies. Ideme aj Natankou ho nalakovať. Na ty, donies mi toho labubu. Akého? Toho modrého tvojho. Nie. Čo? Čo si človek sám neporobí? Tak už neviem. Takže ohodnote, ktorý je krajší. Pre mňa určite tento. Takže ideme tohto napraviť, bo je dosť postihnutý. Ale ako Natan chce takého, ako ho má, ježišmaria. Má povykrúcané nohy, aké by vyšiel z brusnice. Stále sa mi točí hlava.